Zdrowie ludzie, tu je Marcy Zyska, hra Dead by Daylight. Idem si dať hru za preživších. Vybral som si detektíva Taba, ideme na to. Máme to nachystané všetko. Super perky. Decisive strike. Healing. Keď opravím generátor, uvidíme totémy. Vidím, že sme tu chlapská zostava. Čo je fajn. Aj typka, čo sa špára v nose. A zdraví. Pardon. Tak sa nám sa detektív ukáže, že stojí za to. Inak nevím. Poďme. Sme na vrakovisku. Ach jo. Mám tu kolegov. Sa mi zdalo, že som len s chlapmi. Ježiš, zajac! Sa mi zdá, že ide z toho smeru. Áno. Tam mal ísť na omšu, keď tak spíva. Do spievokolu. Ja idem opravovať dačo iné. Oni sú tam tre. Čo už? Aj oni odešli asi. Treba ísť ďalej od toho spevu. Neviete vole dootvoriť tú bránu už teraz? To skúsim tuto, skúsim šťastie. Police. Škoda, že to nestihli opraviť. Neviem, či to tam aj rozkopal. Že mohli by to tam ísť doopraviť, voledo. Ja to skúsim opraviť. Wow, musím sa sústrediť na to. Dobre, super, spravili to tam. Je tu krabica? Ja sa pozriem do nej. Perk mi ho odhalil. OK, petarda, ale aspoň mám volačo. Aspoň mám volačo v rukách.
Je to tam. Generátor máme z krku jeden. A tu je zlatý totem. Hned vedľa neho. To som mal riešiť skorej. Tento mu vypne perk. Zlaté sú cenné. Kedy ich zničíme. BOOM! Ten perk, čo nám tam blikal, že má. Hotovo, kaput do konca hry. To je dobre. Už tam niekoho prenasleduje a ničí. Ojojoj. Ja tu vidím generátor, tak idem na tom pracovať. Budem sa sústrediť. Dúfam, že enti len na volačom pracujú. Do podzema, ojojoj, ale do handy pracovali, to je dobre, do podzema, to je zlé. To je najhoršie, čo môže byť. Pod pomoc, starý, Bill. To je dobre. Potom poriešime. Hentu. Možno to bude aj cenná obeď, ale to ne. Musíme ju zachrániť. Ináč nemáme šancu ten posledný urobiť. Vole. Myslel som, že je to stracené. A tu je hneď ďalší, že? Tu vnútri. Nemal by byť. Uvidíme. Že? Na to sa vyser. Poďme na tomto robiť, Bill. Bill, poď! Hen tu oslobodzili z podzema, to je dobre. Bill! Podrobiť, podrobiť. Opravíme a utečeme. Keby som tu sám, to dze, keď sme dvaja, to opravíme. Fú. Som napätý. Hentých tam ničí, to je akože dobre. Rozstýlujú pozornosť. Máme čas to urobiť. Budem musieť pozrieť. Aha, dobre. Však ja to dokončím. Dajte heal, alebo čo, ja neviem. Utečeme. Východy, dobre. Tak to sú. Ke kerému máme ísť? Co? Dobre, tam nie. Ideme k druhému. Snad. Dobre, hento sa už na tom pracuje. To je dobre. Ja tuto by som skúsil ten totém zlikvidovať. Ale keď sa otvorí brána, utečem k bráne. Už bych to mohol dokončiť, ne? Čo by na to? Dobre, je to tam. Oni otvorili aj tak hentú bránu. Tak ja otvorím aj túto. Všetci majú teraz tí silné hexy na inú ranu. Ja som daleko od toho, čo ja môžem. Ideme, Bill ma volá na pivo. Idem s ním na pivo. Ale ne, nejdem, ja som abstinent. Na kávu ideme. Ja si zeberiem kávu. Super to vyšlo. A máme aj toto. Yes. Paráda. Verím, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, komentár, hlavne odber, budem vám veľmi vďačný. Prajem vám pekný deň. Majte sa zatiaľ. Super.